Prešov je pre mňa... Som tu vlastne 33 rokov. 33 rokov tu žijem, 33 rokov sa tu... Je to pre mňa rodina. Rodina, priatelia, kamaráti, dôvod, prečo stadiaľ neodísť. V roku 2007, do tohto dňa mám vlastne združenie prakticky 7 rokov. A to je to, že keď sa spätne pozriem, čo sme všetko dokázali s handicapovanými ľuďmi, tak toto ma vlastne posúva ďalej, ako sa obklopiť, dá sa povedať, s zdravými ľuďmi a robiť niečo ďalej. S Martinom sa poznáme ešte 13 rokov, plne veľa zažitkov, skúseností, veci, ktorých sme prešli spolu, plne paráda. Martina som spoznal práve pri organizovaní takej dobročinnej akcie záchranári deťom pred 6 rokmi, kde už tam som vlastne si veľmi vážil na ňom tú takú, poviem to pošarisky, zarovanosť, tú takú jeho zaujatosť pre tú danú vec. A čo sa týka práve tých handicapovaných, o ktorých sa on tak hlavne zaujíma, tak to mi je také dosť blízke, pretože aj ja s manželkou sa venujeme takej činnosti. Rozhodol som sa kandidovať na primátora kvôli tomu, že z môjho pohľadu mesto si stratilo dých. Mesto začalo stagnovať a mesto potrebuje mladú krv. A takisto môj vek, 33 rokov, ako bolo spomenuté, sú to vlastne Kristove roky. A je to najprogresívnejší a najproduktívnejší vek. A preto som sa odhodlal vlastne to mesto zmeniť po novom. Obklopiť sa správnymi ľuďmi, s ničím nezaviazanými, žiadnymi sponzormi, ktorých nemám. A zmeniť ho nielen podľa mojich predstav, ale je veľa vecí, ktorými sa nechávam inšpirovať. A hovorím, obklopujem s ľuďmi, ktorí ma vlastne posúvajú a otvárajú mi oči, otvárajú mi možnosti. Práve preto si myslím, že má tých 33 rokov, že to je Kristove roky, keď to mám tak povedať, tak vtedy sa práve by mali spraviť veľké veci pre neho v jeho živote, ale myslím si, že za tých od 89. za tých 25 rokov celoslovenský, nielen Prešov, sa vlastne vždy posúvajú jedni a tí istí ľudia. Ale už sa to teraz začalo v niektorých mestách práve na postoch primátora meniť, že prišli ľudia nikomu nezaviazaní. Primátor je persona, primátor je človek, ktorý mal obklopiť sa ľuďmi, ktorí sú špecialistami vo svojich odboroch. Primátor je tak kvalitný, aký je kvalitný tým jeho ľudí, s ktorými sa vlastne obklopí. Nemyslím si, že mesto riadia odborníci, ale kamaráti a známi politikov a možno aj primátora, a to potom aj tak vyzerá. Mesto by mali riadiť odborníci a osobnosti. Osobnosti s výsledkami, s dobrou spätnou väzbou od okolia, so žiadnou špinavou minulosťou a nie ľudia, ktorí by mali byť primátorovi zaviazané, alebo primátor zaviazaný im a tým pádom ich dosadí a podobne. Proste ľudia, ktorí majú nejaké výsledky. Častokrát sa možno stane, že práve tí odborníci, ktorí prídu na ten post, budú ďaleko možno menej ohodnotení, než na pozícii, na ktorej sú teraz. Myslím po tej finančnej stránke. 20 rokov v politike, no to je vlastne výkvet celého Slovenska, 20 rokov v politike a viac. Ale práve preto, že sú 20 rokov v politike a opotrebovaní, ošúchaní z jedného miesta na druhé, si myslím, že je čas zastaviť to a ísť práve tou takou líniou mladého, nezávislého, nikto za ním nestojí, nikto ho netlačí, poznajú ho ľudia, vedia, ako pracuje, čo pracuje. Myslím si, že čo robí, je všetko až veľmi transparentné, lebo je to prezentované na všelijakých médiách, a keď, což aj verím, teda, že sa tam aj dostane na tú funkciu primátora, tak si myslím, že pre Prešov spraví za to štvoročné volebné obdobie to, čo nespravili doteraz za 3 volebné obdobia. Stará generácia politikov má asi hlavný problém v tom, že už sa všetci poznajú a vlastne nevidno nejakú kreativitu, progres, vlastne posúvať sa smerom dopredu, ale už asi si riešiť buď vlastné biznisy, alebo neviem, kde je ich problém, ale základ je, že z mesta sa vytráca kreativita. Ja si myslím, že nie sú tu nové nápady, mesto nemá nejakých odborníkov na svojich postoch. Myslím si, že ľudia, moja generácia ľudí stratila nejakú dôveru v politické strany, pretože za posledné roky, a
posledné 10 ročí a niekoľko 10 ročí sa tu diali veci, ktoré sa tu udiali a ľudia stratili. A myslím si, že my mladí sme stratili dôveru strany a máme podľa mňa pocit, že tá nestrannosť by mohla mať úspech. A sa povedať, že niekoľko volebných období sa tu sú stále dokola tie isté tváre a veľakrát si už aj vyslúžili politici. Prichádzajú vlastne k mestu ako ku zdroju príjmu, nie ako k práci pre občana. A toto by sa malo zmeniť. Mesto by sa malo odpolitizovať. Mesto by nemalo byť rozdelené na kluby, na krúžky, na pravicu, na ľavicu, na červených, na modrých, ale malo by to byť jeden tím ľudí. 32 členy, z toho 31 sú poslanci a jeden je primátor, ktorí budú pracovať pre mesto. V našom meste je treba, aby sa robili veci potrebné, nie populárne. Ja to mesto vidím ako mesto uzavreté. Mesto, ktoré nespolupracuje tak s občanmi, ako by som si ja predstavoval. Ja ako človek prakticky z dola, človek, ktorý prichádza z časti aj z tretieho sektoru, mám predstavu, aby sa inak spolupracovalo aj s záujmovými združeniami a s ľuďmi, ktorí vlastne tvoria túto kultúru. Je tam toľko šikovných ľudí, toľko inovatívnych ľudí, ktorí majú skvelé myšlienky a dokázali by ich preniesť, premostiť do nášho mesta, ale potrebujú dostať šancu, potrebujú dostať priestor. Nie sú to developeri, nie sú to investori, sú to ľudia, ktorí nám tvoria tú komunitu, tvoria tú kultúru, ale oni potrebujú dostať šancu. Mám pocit, že väčšina kandidátov, a nielen v našom meste, ale všeobecne na našom Slovensku, kandiduje preto, aby si uchytili teplé miestečko, pretože je to miesto, na ktorom nekvapká, ale tečie. A ono bolo vhodné, ak by využili prostriedky, ktoré dané mesta majú, v tomto prípade aj Prešov, reálne tam, kde to môže byť, pretože vieme o tom, že sú predražené tendre, vieme o tom, okoľko sa to vlastne zneužíva, celý ten systém na prospech tých ľudí. Mesto musí byť transparentné. Mesto musia byť zverejnené všetky zmluvy, ktoré tu existujú. Mesto musí byť priehľadné. Mesto, občania si zaslúžia vedieť, kam idú ich dane, aký je tok peňazí. Najideálnejšie by bolo asi, že voľby každé pol roka. Pretože vtedy sa robí najviac. A toto je na tom najsmutnejšie. Že treba tu sa musia stávať ihriska celý rok. Tu sa musia opravovať cesty takisto celý rok, ale bez kamier. Lebo toto je práca mesta v prospech občanov. Pred voľbami, ako sme si povedali. Pre ľudí robia všetko pred voľbami. Po voľbách. Po voľbách zase 3 roky nič a zase keď treba hrábať hlasy, tak ideme na to. Stále dookola, všetci to vidia, všetci to vieme. To je furt to isté. Súčasný primátor, ktorý je v Prešove pri moci, je takou šálovou figurkou, ale až nejaké extra výsledky po ňom nie sú. A aj Delon síce pekne vyzeral, ale vedel aj hrať. Je smutné to, že je veľa dôvodov, prečo mladí ľudia odchádzajú za hranice. A je to o tom, že je tu málo práce. Nie sa tu ide tak poriadne kultúrne vyžiť. A myslím si, že práve že mladá generácia má strašne veľa nasľubované a strašne nízku a malú podporu od mesta. A toto je to, kde ja by som chcel byť práve aj tejto mladej generácii prínosom. Mám pocit, že je čas, kedy treba, aby nová generácia alebo generácia mladých ľudí vystriedala tú generáciu, ktorá je tam teraz. Mám pocit, že vlastne mladí ľudia majú teraz príležitosť vysť s niečím po novom. Jednoducho preto, pretože mám pocit, že na tých mladých sa zabúda a že sú tam stále tí ľudia a mám pocit, že práve prišiel ten čas, kedy sa to týka nás a našich detí. A vzhľadom k tomu, že sa tu asi pre tých mladých, nielen pre tých mladých, ale vôbec pre občanov nerobí veľa, tak preto. Asi hlavný dôvod, prečo idem kandidovať, je to, že chcem, aby sa dostala nejak nová generácia do politiky, do zastupiteľstva a do mesta Prešov, lebo my sme tá generácia, ktorá vlastne pochodila už aj trošku svet, ktorej sa otvorili hranice
Mali sme možnosť vidieť krásne aj menšie, aj väčšie európske mesta a myslím, že Prešov nie je moderné európske mesto a to je asi môj hlavný dôvod, prečo kandidujem a ako by som chcel zmeniť Prešov. Neviem, kde sú všetci investori, ktorí mali byť v meste Prešov, pretože stále sa tu niečo ide podpisovať, stále sa tu rozpráva o nejakých pracovných miestach. Je pravda, že sa tu niečo samozrejme vytvorilo, ale je to mizivé percento oproti tomu, čo bolo nasľubované. Čítate, tu sa zamestná 50 ľudí, tu sa zamestná 150 ľudí, tu sa zamestná aj toľký ľudia, príde taká veľká firma, celosvetová firma. Máme tu pár firiem, ktorí prišli za 8 rokov. A všetko odchádza preč. Postaví sa na tom PR a za 2 mesiace sú v inej krajine. Pred voľbami stále ten nejaký istý čas sa to televízne pekne uhrá. Všetko je vyžehlené, kravaty krásne a potom to spadne naspäť tam, kde to bolo. Politika je služba verejnosti a keď chce niekto vyťahnuť niekoľ peniaze, tak nejde pracovať. A toto je smutné na tom to, že aj politici, ktorí sú už dávno po expirácii, už berú túto politiku ako zdroj príjmu, nie ako službu občanom. Myslím si, že súčasný ten prešovský magistrát je dosť ovplyvňovaný a riadený práve sponzormi. Ľudia, ktorí ma poznajú a poznajú moju prácu, tak vedia, že čo sa týka služieb, som sa tu snažil byť stále inovatívny. Snažil som sa zaplatať medzery, ktoré tu boli a je mi veľkou hrdosťou a cťou, že aj iné mesta si zobrali príklad od nás, podľa našich modelov. A ja som aktívny vo svojom živote aj súkromnom, aj pracovnom na viac ako 100% a toto bude celé volebné obdobie. Tým, že Martin je človek úplne obyčajný, bez politickej minulosti, že by sa mohol vybrať tým správnym smerom. Jeho ciele a to, čo hovorí a chce, sú podľa mňa, zastrešujú teda všetkých obyvateľov, nielen starých, nielen mladých, nielen handicapovaných, jednoducho širokú škálu toho obyvateľstva a pokiaľ naozaj pôjde tým smerom, ktorým ide v súkromnom živote a ako išiel doteraz, tak to má perspektívu. Mohol by to robiť, určite by to mohol robiť. Hlavne by to bolo po novom. Všetky jeho nápady a veci, to mesto by dostalo nové dvere, by sa otvorili pre neho. Maťo je cieľa vedomý. To, že má výborné nápady, ale nie je to len o tom, že má nápad, ale realizuje ho. A toto je rozdiel podľa mňa medzi ním a ľuďmi, ktorí sú v politike, našej politike, komunálnej politike u nás v meste, rozdiel. Martin má veľa dobrých vlastností. Je zodpovedný, má dobrý prístup k životu, je hlavička, je šikovný. Veľakrát mi pomohol, veľa sme zažili. Úplne to ide všetko s nami. Martin by hlavne priniesol tú odbornosť, myslím si, aj vlastne priniesol by viacerých odborníkov na posty tam, kde majú byť, čo sa už aj týka umenia, nejaké kultúry, možno nejakých tých mestských častí, kde nie sú práve odborníci, tak tam si myslím, že on má hlavnú víziu, ktorá myslím, že je v jeho kampani. Myslím, že ním mesto získa človeka, ktorý bude pomáhať práve mladým, tým handicapovaným, starším. Hej? A keď sa obklopí dobrým tímom ľudí, čo myslím, že hej, tak dokáže Prešov zmeniť, ako má sám v logu, po novom, pretože, ako je to na Slovensku zvykom, je celý Prešov, čo sa týka tej politickej scény, niekomu zaviazaný a ako sa hovorí, ruka ruku mie a každý sa niekomu za niečo chce odplatiť a vrátiť to v nejakom duchu. Hej. Verím na dobro. Verím na to, že keď spravíš niečo zle, dvakrát sa ti to vráti. Keď spravíš niečo dobré, tiež sa ti to vráti. Musí práve čakať, nemusí práve v takejto podobe, ako ty čakáš. A je to proste tak. A kto to teda sleduje, kto ma pozná, tak vie presne, o čom rozprávam. Keď sa rozprávam s kamarátmi o týchto veciach, tak je to úplne všetko pozitívne a ideme do toho plno poľno.